STC arénu v Púchove naplnila hudba a tanec. Uplynulý víkend sa tu konala mažretková súťaž Memorial Janky Jakubíkovej. Kategória Happy Moms sa stala neoddeliteľnou súčasťou tohto boja o medaily. Dnes sme sa tu stretli na 6. ročníku Memorial Janky Jakubíkovej, to priateľská nepostupová súťaž vo veľkých a malých formáciách baton, pompom, mix, flag, defile a takou perličkou, na ktorú sa tu veľmi tešíme, sú mamičkovské týmy. Po tej organizačnej stránke vlastne sme veľmi šťastní, že tu môžeme byť a snažili sme sa teda, aby na Slovensku sa tie súťaže opäť rozbehli, takže sme chceli, aby tento rok, ten 6. ročník tu v Púchove sa odtancoval a sme veľmi šťastní, že sa to teda podarilo. Nastúpilo tu okolo 500-600 mažoretiek z celého Slovenska. Je tu 22 súborov, 20 zo Slovenska, jeden z Čiech a jeden súbor z Ukrajiny. Chcem veľmi pekne poďakovať vlastne všetkým organizátorom, ktorí tu pri nás stáli a pomáhali nám túto súťaž zorganizovať. Taktiež bez finančnej podpory mesta Púchov by to nešlo. Taktiež Trenčianskému samosprávnemu kraju, pani riaditeľke Centra voľného času Včielka a takisto podporu sme mali aj od Asociácie mažoretkového športu Slovensko. Tohtoročná sezóna bola pre mažoretkové súbory úspešná vzhľadom na posledné covidové roky. Súbory nepoľavili v tréningu a ukázali, že tento šport je najmä o usilovnej práci a kvalitných výkonoch. Veľké ďakujem patrí všetkým rodičom, ktorí podporujú mažoretky a svoje deti k akékoľvek športu, či už nie len tomuto mažoretkovému, ale akékoľvek športu. Takže ďakujem touto cestou, či už našim organizátorom, ktorí nám pomohli, ale aj všetkým rodičom z celého Slovenska, ktorí podporujú tieto deti. Súťaž pre mnohé súbory predstavovala ukončenie tohto ročnej sezóny. V zimnom období čaká mažoretkové súbory príprava nových zostav a tanečných choreografií na ďalšiu súťažnú sezónu, ktorá začína na jar 2023.